gumu už sme riešili. Nie, nie, daj to tam a je to vybavené. Podľa mňa sme, blížime sa k tomu, ale nikto sa nechce opýtať na to, čo v podstate tak je zle. Môže byť zle, keď je... Tak je zle, no možno je to osud. No. Keď myslíte prezervatívy, tak to sa vyrába nie z gumy skôr. Latex, kaučuk, jasne. Takto, Anton. Nosí sa to v zadnom vačku? Ktorom? Chytila no potom... sa na to! Potom niekedy aj v prednom. Nie. Zadnom. Nenosí sa to v zadnom? Nie, ono sa to nosí na úplne inom mieste. Čo to nie je vedomosť na relácii, ale humor. Neviem, čo ty máš v zadnom vačku. No veď, hrebeň a prezervatív. Na čo si si chcela obliecť? Ak to nosíš v zadnom vačku, tak tam to nie je účinné. No veď, preto mám dieťa. Ja. Dobre, dobre. Ale je dobre. To tam veľmi bezpečné. Je to tam bezpečí. Preto sa niekedy aj roztrhne, lebo už je tam v tom zadnom vačku taký preležaný, presedený. Hej. Proste po záruke. A niekedy zvyknú, že ešte tak ja sa tu môžem aj roztrhnúť. Nie? To tiež by šlo. A keď sa roztrhne, tak je veľmi zle. Ja sa tu pre vás môžem aj roztrhnúť. Tak to je nemožné. To ja sa tu môžem upratujem. Ja tu upratujem, varím, perem. A to je ako, že dobre, bývam sama, ale aj tak. Ale to pán Dušek mal také výborné výroky rodičov, presne, že tie zmizni a mňa rozdrapí, no tak schválne. Ja sa chcem spýtať, to, čo vyrábate, je vec, ktorú vieme uchopiť do rúk? Áno. Ako rozmerovo. Hej. Dobre. Dobre, tak skúsim materiál. Poďme do sféry kaučuk, guma, latex, niečo z tohto. Nič z toho? Škoda. Pú, tak ale zadný mačok. Ako, teoreticky z toho by som mohol vybrať ešte gumu, ale... Ty ju nerad vyberáš. Zaviedol by som to niekam preč. No. A čo takých ako vy... Nevypichuj to. Nevypichuj. Tak toto bol strop, čo sa tu udialo.